Zdraví vás Jolo Jolovič a dneska ideme do Piešťan z Potvoric. Tu som na kanálovom moste. Je to nejakých 10 km po cyklotrase. Váska magistrála. Ale nič takého dobrého nie je vidieť. Vlastne kanál je tuto, po mojej pravej strane. Zatiaľ je to také poličom. Ale celý krobek je to lepšie.
vypadá. To troška zmenilo, keby som tu bol naposledy. Vybagrované. Zaujímavé. Taká chvíľková odbočka. Pôjdeme ďalej na ceste do Piešťan po cyklotrase.
zaujímavé. Asi nejaké posedenie tu bude. O, hej, hej. Na bicykle. Dobre. Tá cesta je len samá rovinka. Nie sú nejaké zákrutí, kopce a takéto veci. Tak by sa lepšie išlo. Si. Toto tu vypadá. Ja to tu pozrieš poriadne.
celkom zaujímavo. Ešte vlastne z tejto strany človek môže odstaviť. Môžeme ísť ďalej. Dneska je celkom pekné počasie. Dneska mi to celkom vyšlo. Thank you.
chvilku odstavím. A bude. Odstavím. Toto je strašne dobrá zmrzlina, ale že strašne dobrá. Odporúčam. Ještia Gelato Company, čo to volá. Ja pokračujem ďalej. Korytáčka. Pri brehu z koho? Skoro. Pozor ešte sem. Á, je tam väčšina.
tam je jedna a tu je ďalšia. A je nejaká ryba, neviem čo to je zač. Plávala. Takže zdraví vás Jolo Jolovič, dajte odber, dajte palec, keď chcete a ďakujem pekne. Čaute.